Odmala som ich nenávidel. Vždy, keď som ich potreboval najviac, tak ma sklamali. S nimi bolo utrpenie, bolo to peklo, bolo to niečo. Proste čakal som na prvú hodnú chvíľu, kedy sa ich môžem zbaviť. Mysleli by ste si o nich, že veď to musí byť niečo, na čo sa vie človek spoľahnúť, od čoho čakáte najviac od života, že vás podržia vtedy, keď to najviac potrebujete a úplne ma nechali vo štychu. Verím tomu, že raz sa im to jedného dňa vráti. Nakoniec ich dostihol osud a splnilo sa im to, čo som im celý život prijal. A verím, že to tak ostane. Tak som sa ich pri prvej príležitosti zbavil. Nevedel som, že ich budem ešte potrebovať. Šumaká. To je život. Sral to pes. Miloval som slovenskú literatúru. Ľudia si zo mňa často robili srandu. Šikanovali ma na každom kroku. Každý, koho som stretol a pozrel sa na ňoho, tak som mal pocit, že som nejaký iný, čudný a proste niečo strašné. Strašný život. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Čo to má byť? Raz, dva, tri. Raz, dva, tri, loser. Zradili ma moje ruky, zradili ma moje nohy, zradilo ma celé telo. Kašlem takýto život. Keď už som spomenul nohy, musím sa zbaviť aj tých.